Cigrova strela přesným jerenám do levého horného rohu. Už brankářská otázka. Lojov rozhoduje, ale v tomto stretnutí ešte sa jej dôležitosť zvyšuje, keďže obaja tréneri nasadili hráčov na tento post, ktorými sa až tak úplne nerátalo. Keď však risk vyjde, tak je tréner velebený. V tomto prípade zrejme už len jeden z nich, Gábor. Posiela Duku opäť do vedenia, tak keď sa raz mlčiaci kanonier prebudí, tak to stojí za to a Gáborík ukazuje, že ten jediný semifinálový gól v piatich zápasoch ho zdravo naštval. Fantastická prihrávka od Petra Húževku, excelentné zakončenie, tam už naozaj brankár je absolútne bez šanci. Vymietol ľavý horný roh Rybárovej bránky. Presne na to isté miesto mieril Kapuš, keď v tom piatom zápase otváral skóre. A teraz ho Gáborík napodobil v tretej tretine v mimoriadne dôležitej chvíli. Ale okrem Gáboríka naozaj poklona aj pre Húževku, ktorý to spravil fantasticky. No a zvyšok akcie už na seba zobral Gáborík so svojím famózným zrýchlením ešte lepšou strelou. A teraz je na ťahu Slovan. Stantien Jonas už nemohol pokračovať. Sivák ukazuje, že nie je o nič pomalší ako ostatní hviezdní útočníci Dukly.